prvá tlačová konferencia je venovaná podpore rodiny. Dámy a páni, viac už povie podpredseda vlády a minister financií Igor Matovič. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Chcem vás na začiatok upozorniť, že počas tejto tlačovej konferencii sa bude natáčať taký dokumentárny film. A vzhľadom potom na to, že sa bude natáčať dokumentárny film podľa vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva 250 paragraf 2 písmeno K, budem počas nakrúcania dokumentárneho filmu bez respirátora. Čiže ak by sa niekto z vás cítil ohrozený, tak slobodne radšej teraz, že by ste odišli z tejto miestnosti. Samozrejme vás nevyháňam. Chcem vás zároveň upozorniť, že som zaočkovaný aj čerstvo testovaný. Takže, neviem, či sa počujeme. Počujeme? Áno. Všetkých vás tu veľmi pekne vítam. To, čo dnes vám aj prostredníctvom vás chcem predstaviť rodinám na Slovensku alebo každému, komu na Slovensku záleží, si myslím, že je veľmi dôležitá zmena, ktorú Slovensko nevyhnutne potrebuje. Keď sa pozrieme na okolité krajiny okolo nás, či už iba z V4, tak vidíme, že Maďarsko a Poľsko nás milovými krokmi odbiehajú a Slovensko nevyhnutne opäť potrebuje nejakú tak zásadnú reformnú zmenu, ktorou by sme dokázali aspoň minimálne s týmito krajinami držať krok. Súčasný stav, ktorý na Slovensku máme pri rodinách s deťmi alebo pri rodinách, je popísaný možno tromi takými stručnými charakteristikami. A keď teda pozrieme, ako máme napísané vlastne tu na tejto obrazovke, tak Slovensko v roku 2021 pri rodinách s deťmi charakterizujú najlepšie tieto tri konštatovania alebo tieto tri štatistiky. 100 000 detí nechodí na absolútne žiadny krúžok. Absolútna väčšina z nich preto, lebo si to rodina nemôže dovoliť. Jednoducho zahadzujeme talent detí, nerozvíjame ho a nechávame tie deti na pospas osudu v podstate podľa našich daňovo-odvodových pravidiel, podľa pravidiel kvázi sociálneho štátu Roberta Fica, Petra Pellegriniho, preto, lebo ich deti napríklad nepracujú, alebo ich rodičia nepracujú, alebo ich rodičia pracujú len za minimálnu mzdu a ledva vyžijú z toho, čo si donesú domov z práce. Jednoducho tým rodinám nezostávajú peniaze na krúžky. Každé 6. dieťa na Slovensku žije v rodine pod hranicou chudoby. Je to približne neúplných rodín žije pod hranicou chudoby. Neúplných znamená, kde deti vychováva jeden rodič. Alebo 37% úplných rodín s deťmi, s tromi a viac deťmi, žije pod hranicou chudoby. Opäť je to približne každá tretia rodina, či neúplná, alebo úplná s väčším počtom detí, žije pod hranicou chudoby. Toto je naša vizitka toho, akým spôsobom sme pristupovali sociálne, cítiac k rodinám s deťmi. Práve preto som ešte v auguste minulého roku, ešte ako premiér, prišiel do tejto budovy na ministerstvo financií a snažil som sa popri síce vtedy už opäť rozbiehajúcej sa druhej vlne covidu prísť s ideou, aby sme zásadným spôsobom prekopali náš daňovo-odvodový systém. Až na konci, keď sme sa s ľuďmi, s ktorými som na tom pracoval, rozprávali, že ako to nazvať, že či to je naozaj len reforma, sme sami konštatovali, že to nie je reforma, ale to je revolúcia. Dnes vám chcem predstaviť prvú časť tej revolúcie, alebo zásadnej reformy, daňovo-odvodovej reformy, ktorú Slovensku touto formou navrhujeme. Tá prvá časť sa práve preto aj týka rodín s deťmi. Prvá zmena, ktorú navrhujeme a ktorú vlastne veľmi dobre si budete každý vedieť predstaviť, poznáte prídavky na dieťa. Dnes sú vo výške 25,50 € pre každé jedno dieťa, bez ohľadu na to, že či jeho rodič pracuje alebo nepracuje. Je to v podstate položka, ktorú rodina dostáva v hotovosti alebo na účet a mesačne, podotýkam. Navrhujeme, aby sme ponovom túto položku prídavok na dieťa zvýšili do 18 rokov na 30 € a nad 18 rokov do skončenia vysokej školy, denného štúdia, podotýkam vysokej školy, aby prídavok na dieťa sa zvýšil na 50 €.
Toto sú položky, ktoré by boli vyplácané v hotovosti pre každé jedno dieťa, tak ako je napísané na vrchu, bez ohľadu na to, či jeho rodič pracuje alebo nepracuje. Dokopy táto zmena máte aj pri každej tej zmene, ktorú navrhujem, aby sme boli zodpovední, keďže sme aj ministerstvo financií a v prvom rade očakávam od každého ministra, keď aj s akýmkoľvek návrhom príde, aby keď aj niečo navrhuje, aby povedal aj, ako to zaplatíme, tak pri každom jednom návrhu aj vidíte, koľko by nás to vlastne stálo, a koľko dnes platíme a čo to znamená, že koľko navyše by dostali cez prídavok na dieťa a rodiny navyše. Čiže ideme do radu. Spolu takýmto spôsobom by sme rodinám do roka vyplatili 455 miliónov eur. Dnes vyplácame na prídavok na dieťa 350 miliónov eur. A posledná položka počiarov, navyše to znamená rozdiel tých dvoch čísiel, 105 miliónov eur ročne. Úplne na konci samozrejme navrhnem aj súbor opatrení, ktorým by sme tieto peniaze, ktoré na to potrebujeme, získali. Druhá časť je časť, keď si dobre pamätám, ako to mám zoradené, je taká, ktorá bude, myslím si, že veľmi prekvapivá, osobne poviem vopred, že pre mňa je to srdcovka celej daňovo-odvodovej reformy a som zvedavý, či to budete cítiť podobne. Čiže tu je ponovom návrh, aby teda každé dieťa malo 30 eur cash alebo v hotovosti, alebo každý rodič, že také dieťa nad 18 rokov 50. Druhá časť sa volá služby deťom. Rovnako je napísané v podtitule, že to je položka pre každé dieťa. A súvisí to s tým, čo na začiatku na tej úvodnej tabuli bolo napísané, že 100 000 detí nechodí na krúžky. 100 000 detí nemá na to, aby si zaplatila doučovanie. 100 000 detí nemá na to, aby išlo do divadla, galérie, múzea alebo niekam do posilov, niekedy možno trošku odrastejšie. Jednoducho tá rodina na to nemá. Táto časť, ktorá ešte raz podotýkam, je pre každé jedno dieťa, je ponovom navrhnutá na 70 eur. Od 3 rokov do 18 rokov. Čiže najprv do 3 rokov, kým zvyčajne matka je s dieťaťom, by na služby deťom rodina peniaze nedostávala, ale potom následne až do 18 rokov by ich dostávala. Vidíte tam hviezdičku, že karta. To je veľmi dôležité. Nebolo by to o tom, že na každé dieťa na Slovensku, ktoré spĺňa ten vekový cenzus od 3 do 18 rokov, že by sme dali 70 eur na verím Boha, ale bolo by to naozaj peniaze účelovo viazané, to znamená na kartu alebo taký elektronický účet, kde by si dieťa mohlo čerpať naozaj cieľene len na služby, ktoré môžeme nazvať takým zastrešujúcim názvom služby deťom. Na krúžok, doučovanie, do divadla vstupné, galéria, múzeum, v prípade odrastlejších detí, povedzme na strednej škole, aby to mohla byť posilovňa alebo fitness, plus minus takýto súbor služieb. Ak vidíte pri dnes cca 12 eur, tak možno si dávate otázku, vy, ktorí z vás ste rodičia, že čo to znamená, že však dnes nedostávate nič. Áno, je pravda, dnes priamo rodina nedostáva nič na služby deťom, aby si ich mohla kúpiť, ale považoval som za férové a spravodlivé napísať, že približne toľko dnes štát na jedno dieťa na služby deťom dáva. Čiže áno, dnes približne, tu máte aj napísané v tomto riadku, tých 120 miliónov eur ročne ako Slovenská republika na služby deťom dávame formou základných umeleckých škôl, CVC-čiek, teda či už priamo zo strany štátu alebo zo strany samosprávy. Pri takto nadstavenom modeli, ak by každé dieťa vlastne mesačne malo nárok na 70 eur na kartu na služby deťom, je to 840 eur ročne, dokopy by to bolo 690 miliónov eur ročne. Keď odpočítame 120 miliónov, navyše na podporu rozvoja talentov, by som povedal asi najlepšie, by sme takýmto spôsobom ako Slovenská republika, ako zodpovedná spoločnosť voči budúcim generáciám dávali 570 miliónov eur ročne. Ďalšia časť je daňový bonus. Ten asi ako pracujúci rodičia, tí z vás, ktorí rodičmi ste, poznáte. Dnes sú tam základné podmienky, že rodič musí odpracovať alebo musí zarobiť aspoň 6 minimálnych miest do roka alebo mesačne zarábať aspoň polovičku minimálnej mzdy. Čiže mesačne zarobiť aspoň približne 300 niečo eur, 311,50 myslím, že to je dnes. A
potom má nárok, aby si uplatnil daňový bonus na dieťa. Jeho výška záleží od veku dieťaťa. Základná výška daňového bonusu je pre deti od 15 do 18 rokov, od 15 do skončenia vysokej školy, pardon, tá je 23,22 €. V prípade najmenších detí do 6 rokov je to dvojnásobná výška, to je 46,44 €. A v prípade detí od 6 rokov do 15 rokov je to 1,7-násobok tej základnej sadzby, to je približne okolo 39 €, na budúci rok to má byť 1,85-násobok, čiže o nejaké 2 eurka navyše. Nový návrh je, aby pre všetky deti do 18 rokov, je to dôležité tam vidieť, že do 18 rokov, lebo nebolo by to až do skončenia vysokej školy, aby ponovom na každé dieťa do 18 rokov si pracujúci rodič, preto tam je aj v podtitule Dieťa pracujúcich rodičov, mohol čerpať až 70 €, a keďže pri hviezdičke je napísané hotovosť, tak nie na kartu, nie na nejaké služby, ale naozaj v hotovosti alebo na účet, na účel, aký len on sám uzná za vhodné. Veľký rozdiel voči súčasnému systému, že ponovom navrhujeme, aby od prvého eura zárobku si rodič vlastne zarábal na daňový bonus. V dvojnásobku daňovej sadzby, to znamená 38% z hrubej mzdy rodiča, si mohol od začiatku vlastne už zarábať na daňový bonus. Považujeme to za veľmi dôležitý nástroj, doslova až magnet pre nepracujúcich rodičov, aby išli pracovať, lebo už pri 100 eurách hrubého príjmu si môže uplatniť 38 € daňového bonusu. Dnes by musel ten rodič zarobiť až 300 tých 11 eur, polovičku minimálnej mzdy, až potom by si mohol čerpať daňový bonus. Rovnako spočítané, zrátané, spolu by nás táto operácia stála 749 miliónov eur ročne. Dnes na daňové bonusy ide 480 miliónov eur ročne. To znamená, navyše za týmto účelom by sme pre rodiny dali 269 miliónov eur ročne. Štvrtá časť je rekreačný bonus. Niečo vám to možno pripomína, zároveň ani nie. Opäť podotýkam na ten podtitul Dieťa pracujúcich rodičov. Čiže opäť je to dávka, ktorú môže získať zásluhová, by som povedal, dávka, ktorú môže získať len pracujúci rodič na svoje dieťa si uplatniť. A opäť tu máme dve porovnania. Navrhujeme, aby to bolo opäť do 18 rokov 30 eur mesačne, to znamená do roka 360 eur, s hviezdičkou na kartu. To znamená účelovo viazané na podporu domáceho cestovného ruchu. Prečo je to napísané, že dnes cca 6 eur, keď vidíte ten prepočet 67 miliónov eur, ktorý teda navrhujeme nahradiť 321 miliónmi eur na podporu domáceho cestovného ruchu, tak dnes tých 67 miliónov eur ročne na podporu domáceho cestovného ruchu sa skladá vlastne v takých dvoch zložiek. Jedna časť je približne 27 miliónov eur cez zníženú sadzbu DPH na ubytovanie a približne 40 miliónov eur cez tzv. Rekreačné poukazy, ktoré si zamestnanci môžu uplatniť a približne v tejto výške 40 miliónov eur si ich aj ročne uplatňujú. To znamená, keď spovieme zjednodušene, na podporu domáceho cestovného ruchu navrhujeme na miesto 67 miliónov eur dať 321 miliónov eur a tým spôsobom, že rodič si na každé jedno dieťa, ak je pracujúci, aspoň jeden pracujúci rodič v domácnosti alebo v rodine, tak si môže uplatniť kvázi ako keby daňový bonus, ale vo forme karty, účelovo viazané na podporu domáceho cestovného ruchu, a teda nazývame ho rekreačný bonus. Tieto štyri položky od začiatku, ktoré som vám prezentoval, či to boli prídavok na dieťa, služby deťom, daňový bonus a rekreačný bonus, dokopy tvoria 200 eur na dieťa, kde v rodine je aspoň jeden pracujúci rodič. Pre vašu predstavu, aby sme spoločne si možno niečo vypočítali, pri minimálnej mzde na budúci rok 646 eur, si môže z toho vlastne uplatniť 38% na daňové bonusy rodič, tak to vychádza približne, že na 2,5 dieťaťa matka z sama vychovávajúca deti na 2,5 dieťaťa vie si uplatniť v plnej výške tie či daňový bonus alebo rekreačný bonus. Čiže prídavok na dieťa 30 eur, toto je dieťa teda do 18 rokov, tak ako sme tam videli aj podľa tých podmienok predošlých,
Služby deťom 70, daňový bonus 70, rekreačný bonus 30. 100 eur z toho na kartu, 100 eur z toho v hotovosti. A presne podľa pravidel, ktoré som hovoril predtým. Áno, nepracujúci rodičia na deti len 30 eur v hotovosti a 70 eur pre dieťa na rozvoj talentu. V prípade, ak pracujú, získavajú navyše tie dve ďalšie položky, daňový bonus a rekreačný bonus. Aby sme videli príklad aj na rodinu alebo deti v rodine, kde sú nepracujúci rodičia, tak je to v podstate 100 eur na dieťa. A to sa skladá z toho prídavku na dieťa 30 eur a služby deťom 70 eur. 30 eur z toho v hotovosti na mesiac, to je euro na deň. Áno, není to veľa, ale hovorím, dnes táto položka je 25-50 a služby deťom na rozvoj talentu 70 eur na mesiac. Tí z vás, rodičov, ktorí viete, že koľko stojí krúžok a prípadné doučovanie, viete si aj sami odhadnúť, koľko približne by ste z toho vedeli tých služieb pre deti kúpiť alebo teda deťom poskytnúť. Keď si pozrieme konkrétny príklad, ako by zmena tejto politiky dopadla na rozpočet rodiny, ktorej je, áno, nazývame ju ako neúplná rodina, kde matka vychováva dve deti, môže to byť aj otec, ktorý vychováva dve deti. V tomto príklade sú tie dve deti 12 a 16 ročné. 16 ročné má ten základný daňový bonus dnes, 12 ročné má ten čiastočne zvýšený, ten 1,7 násobok. Matka, ktorá pracuje za minimálnu mzdu, tak ten príklad je tam aj práve preto, lebo na tom úvodnom slajde bolo, že áno, že tie deti v neúplných rodinách sú najviac ohrozené chudobou, tak toto je práve ten príklad. Pracujúca matka, dve deti na krku, jednoducho dve deti vychováva a 12-16 ročné, tak dnes čistý príjem tejto matky aj s celou podporou na deti, aj s rodinnými prídavkami, alebo teda s prídavkami na deti, aj s daňovými bonusmi tvorí 623 eur. Po novom príjem je 909 eur. V čistom, keď chcete rozobrať tie položky, v čistom matka pri minimálnej mzde zarobí približne 510 eur. Ten zbytok je tých 113-114 eur, sú tam rodinné prídavky a daňové bonusy. Po novom dva daňové, alebo teda dvakrát po 200 eur, to znamená 400. 509 plus 400 je 909. V tomto prípade táto neúplná rodina, matka s dvomi deťmi, takýmito starými, má k dispozícii mesačne navyše 286 eur. 286 eur, keď to prepočítame na percentá, táto rodina má k dispozícii mesačne 46% navyše. Ešte inak optika, keď dnes táto matka býva v meste, určite nie v Bratislave alebo nejakých druhých mestách, kde ten nájom je obrovsky drahý, ale povedzme, že býva v nájme niekde v chudobnejšom meste a sa jej pošťastí, že má nejaký za 450 eur dvojizbový byt aj s energiami, čo teda bude mať veľké šťastie, tak na konci, keď si to zrátame, má na živobytie pre troch členov domácnosti mimo zaplateného nájmu 450 eur mesačne 173 eur. To keď vydelíme na troch ľudí na 30 dní, tak nemá ani 1 euro denne k dispozícii na živobytie. Kde by si ona mohla dovoliť zaplatiť krúžok a rozvíjať talent svojich detí? Nehrozí. V tomto prípade si myslím, že na konci, keď mesiaca je na nule a nezadlžila sa, tak je hrdinka. V tomto prípade má k dispozícii 286 eur mesačne. Druhý príklad je úplná rodina, kde teda je matka, otec, dve deti, ale sú malé. Jedno menšie do 6 rokov, aby tam bol ten najvyšší daňový bonus, aký je dnes, 46,44. A 8-ročné, kde je ten čiastočne zvýšený, tak v tomto prípade rodina získava 263 eur mesačne, ale vzhľadom na to, že táto rodina pracuje za 2000 eur v hrubom spoločne, matka aj otec, čiže majú taký stredný príjem, približne zodpovedajúci, nechcem povedať priemernému, ale takému mediánovému príjmu, na Slovensku, tak získavajú 16%. Samozrejme, čím viac rodina zarába, tým menej táto zmena tej rodine pomôže percentuálne, ale v absolútnej sume vidíte sami, že v tomto prípade pri týchto dvoch deťoch je to 263 eur, v tom predošlom prípade to je 286 eur a sú aj optimistickejšie, alebo ešte by som povedal, lepšie prípady, až 302 eur viete získať v prípade, ak máte deti nad 15 rokov a do 18 rokov. Čiže v tom intervale, lebo tie majú dnes najmenší
daňový bonus, tak takáto rodina, alebo akákoľvek rodina, či úplná alebo neúplná, získava na tie dve deti až 302 eur mesačne navyše, keď sú tie dve deti medzi 15 až 18 rokmi. Nedával som to len príklad tu práve preto, aby som sa nesnažil podsúvať alebo ukazovať iba na tie najpozitívnejšie príklady. Chcem byť naozaj v tomto veľmi objektívny. No a teraz nakoniec sa patrí povedať, že kto to zaplatí a aké navrhujeme zdroje financovania. Tak tu ich je napísaných, keď dobre rátam, 10 a dovolím si ich teda, vy ich asi vidíte aj na kamerách možno zbližša, ale teda dovolím si ich pre vás, ktorí ďalej nevidíte, ich odkomunikovať. Jeden zdroj financovania, alebo ešte by som mal povedať predtým, celá táto zmena, tie predošlé slajdy, keď si zrátate, tak je približne 1,2 miliardy eur navyše na podporu rodín s deťmi. Čiže 1200 miliónov eur. Odkiaľ ich zobrať? Navrhujeme znížiť výdavky na zbrojenie o 200 miliónov eur. Nie jednorázovo, ale trvalo. Od mája vediem veľmi, by som povedal, poctivú, tvrdú a ťažkú diskusiu s ministerstvom hospodárstva, s ministerstvom obrany. Niečo z toho ste už videli v návrhu rozpočtu verejnej správy na budúci rok, kde už je teda náznak stabilizácie a kde áno, v rozpore s verejným prísľubom pani prezidentky voči NATO, Petra Pellegriniho voči NATO a v rozpore s verejným prísľubom Roberta Fica voči NATO, že zvýšime výdavky na zbrojenie na 2% HDP, ja navrhujem, aby sme zastavili tento rast výdavkov na zbrojenie na 1,8%. Umožní nám to vlastne v strednodobom horizonte ročne ušetriť približne 200 miliónov eur. Prečo to navrhujem? Lebo si myslím, že keď naši partneri v NATO v rámci Európskej únie investujú dramaticky menej, ako investujeme my, tak patrilo by sa ich trošku počkať. Ak nás začnú tlačiť zo spodu, že oni budú investovať aspoň toľko, ako investujeme my percentuálne k HDP, tak potom áno, prehodnoťme zbrojenie, ale myslím si, že tých 200 miliónov eur si rodiny zaslúžia. Druhá položka je, že paušálna daň 29% v zátvorke služby deťom a rekreačný bonus. Aby som vysvetlil teda, čo to znamená, tak tie služby deťom, na ktoré, keď sa vrátim späť, môžem? Keď za 690 miliónov eur ich niekto bude poskytovať, prioritne predpokladám a chcel by som, aby boli vlastne takou certifikačnou autoritou miestne základné školy. Aby niekto, kdokoľvek, kto má talent učiť deti, či už hrať na gitaru, alebo jazyky, alebo futbalový krúžok, tak aby musel na miestnej základnej škole získať certifikáciu, ktorá by mala byť o tom iba naozaj, škola by mala overiť, či ten daný človek má tie schopnosti a aplikácie, v ktorej budú rovnako zaregistrované aj deti, v ktorej kontrolóri, ktorí budú kontrolovať poskytovanie tých služieb, lebo chceme samozrejme predísť prípadným podvodom, budú vidieť, kde, aký krúžok a kto poskytuje a ktoré deti sa ho zúčastňujú alebo zúčastnia. Ak ten krúžok bude poskytnutý, alebo teda jednoducho tá služba deťom bude poskytnutá, ten, kto tú službu poskytol, si môže uplatniť úhradu. Z kariet alebo tých virtuálnych účtov detí prejdú, povedzme si, futbalová 11, 11 chalanov, po 2 eurá prejdú trénerovi a po ceste z tých 22 eur trénerovi odíde 29% zrážková daň aj odvod. Všetko bude mať voči štátu zaplatené, na účet dostane približne 16 eur v čistom za tú hodinu tréningu, ktorú poskytol deťom ako futbalový krúžok. Áno, takto je myslená tá paušálna daň, ktorá je spomenutá ako druhý zdroj príjmov, paušálna daň 29% pri službách deťom a rekreačnom bonuse. Pri rekreačných bonusoch je to de facto to isté. Takto masívna podpora viac ako 300 miliónov eur, ak pôjde najmä do ubytovania v domácom cestovnom ruchu, tak to má potenciál zvýšiť priemernú obsadenosť lôžok, nehovorím počas covidu, ale pred covidom podľa štatistického úradu boli lôžka a ubytovacie na Slovensku obsadené v priemere na 30%. Toto má potenciál zvýšiť ubytovanosť, alebo teda obsadenosť lôžok na viac ako 50%. Nechceme ako štát byť chudobný príbuzný, že nalejeme obrovské peniaze do domáceho cestovného ruchu, do tohto sektora. Hotely, penzióny si vyťažia svoje kapacity, ale štátu vykážu, že nezarobili nič.
Chceme preto z tejto poskytnutej služby pre štát zabezpečiť automaticky zrážkovú daň odvod, môžeme to nazvať, vo forme paušálnej dane 29%, ale tento príjem ďalej poskytovateľ týchto služieb, či už služieb deťom, alebo rekreačného bonusu, už nikde inde neeviduje. Má to vysporiadané voči štátu, zaplatené dane, odvody, všetko. Tretí zdroj financovania je, áno, je to možno na prvý pohľad kruté, ale pozrieme sa pravde do očí. My nie sme štát, ktorý si naďalej môže dovoliť financovať 440 000 zamestnancov verejnej správy. Dnes viac ako 20% všetkých zamestnancov sú zamestnanci verejnej správy. Preto navrhujeme znížiť počet zamestnancov verejnej správy o 2%, čo by nám malo priniesť ako zdroj financovania tejto reformy podpory rodiny 180 miliónov eur ročne. Štvrtá položka je vyšší odvod z hazardu. Na koho viac negatívne vplýva hazard ako na rodinu? Myslíme si preto, že je na mieste zaviesť vyšší odvod z hazardu a takýmto spôsobom sanovať čiastočné škody, ktoré hazard na rodine pácha. To je 100 miliónov eur. Piatá položka je nová položka, ktorá na Slovensku zavedená nie je, ale sleduje dva ciele a myslím, že legitímne ciele. Jedno je solidarita bohatých s chudobnými a to znamená milionárska daň vo výške 0,1% ročne z majetku nad 1 milión eur. Ale druhý ten legitímny cieľ je, ak chcete zdaniť milionárovi majetok nad 1 milión eur, potrebujete mať k tomu majetkové priznanie. Áno, touto formou by sme zaviedli, že každý človek, ktorý má na Slovensku majetok nad 1 milión eur, musel by raz do roka majetkové priznanie podať a finančná správa by na tom majetkovom priznaní si vedela sa pýtať, dobre, narastol ti majetok o 2 milióny eur, chceme vidieť, že si mal aj zdanený legálny príjem o 2 milióny eur. V prípade, ak by to tak nebolo, samozrejme, že je problém. Čiže cieľ zavedenia milionárskej dane vo výške 1 promile, 1 tisíciny z majetku nad 1 milión eur, ktorý určite by nikoho bohatého nebolel, je, hovorím, zároveň zaviesť majetkový cenzus, aby sme pri bohatých ľuďoch sledovali prípadné nelegálne nárasty majetku, ale zároveň ukázali spolupatričnosť s chudobnými. Myslím si, že spoločnosť si to zaslúži a zároveň, keď to pôjde na bohumilý cieľ podpory rodiny. Šiestý zdroj financovania, to je vo výške 20 miliónov eur odhadovaný prínos. Šiestý zdroj financovania je obmedzenie zisku zdravotných poisťovní vo výške 20 miliónov eur. Siedmy, nižší rast podielových daní o 200 miliónov eur ročne. Čo to znamená? Samosprávy sa financujú z podielových daní. De facto samosprávam idú komplet vybrané dane z príjmu fyzických osôb a vieme, že mzdy rastú výrazne rýchlejšie ako rastú príjmy ostatného štátu, aby som to povedal. A bolo by dobre sa podeliť a hlavne tie opatrenia, ktoré tých 1,2 miliardy eur navyše, tak idú z výraznej časti ako vo forme daňových bonusov. Čiže teoreticky by som túto položku a to ani nemusel hovoriť, tak ako to urobil Pellegrini, Fico a Bugár spoločne, keď zvýšili daňový bonus na tie najmenšie deti a keď zvýšili nezdaniteľnú časť na majetku, tak zobrali samosprávam z roka na rok 200 miliónov a nikto s nimi nedebatoval. My hovoríme, že áno, poctivo to priznávam, že si myslíme, že tu je zdroj, čiastočný zdroj financovania celej tejto zmeny a myslíme si, že to môžeme urobiť tak, že to jednoducho nárast príjmov samospráv sa čiastočne utlmí. Nie, že by nebol, alebo že by sme ťali do živého, ale že ten presun daní z miest zamestnancov a živnostníkov by bol pomenší, ako je dnes. Deviata položka, alebo desiata, je vyššia efektivita štátnych podnikov. Sľubovali sme všetci o tom, že štát, alebo tu boli tie reči, že štát je zlý vlastník a vieme to správať lepšie. Je čas ukázať, že to vieme správať lepšie. Napríklad pri štátnom podniku Typos, ktorý je v správe ministerstva financií, vás v dohľadnej dobe budeme informovať, dramatický nárast obratu, dramatický nárast zisku, dramatický nárast tým pádom aj podpory športu, ktorý vlastne cez Typos ide. Ďalšia položka, tam počítame 50 miliónov eur. Ďalšia položka je zrušenie poistiek štátneho majetku.
kde chceme ušetriť zrušením poistiek štátneho majetku 50 miliónov eur. Dnes je to jeden veľký klondajk, jedna veľká zlodejina. Jeden veľký biznis s prostredkovateľov, hociakých agentov poistných, z ktorého následne si uplácali politikov, a jeden obrovský biznis. Štát platí približne o 50 miliónov eur poisťovňam viac za poistenie majetku, ako získava na plnení. Tým pádom zrušme tento odporný biznis a dajme tieto peniaze deťom. Posledná položka je tzv. Dynamické efekty z vyššej podpory rodiny, 150 miliónov eur, aby ste pochopili, čo sa myslí pod dynamickými efektami. Znamená, že keď rodinám dáte 1,2 miliardy eur navyše a oni tie peniaze investujú, či už na spotrebu, alebo na tie služby pre deti, alebo na tie domáce rekreácie a podobne, tie peniaze dáte do ekonomiky a následne tie peniaze vygenerujú nové pracovné miesta, vygenerujú vyššie tým pádom dane z príjmu, vyššiu DPH, vyššie odvody z tých nových pracovných miest. To sú tzv. Dynamické efekty z vyššej podpory rodiny, ktoré odhadujeme na 150 miliónov eur. V tejto skladbe tieto zdroje financovania pokrývajú približne tie potrebné náklady, ktoré na túto zásadnú zmenu potrebujeme. Bodka. Ďakujem pekne za pozornosť. Som pripravený odpovedať prípadné otázky. Zajtra by sme o tomto čase pokračovali druhou časťou daňovej revolúcie, ktorá bude hovoriť o zdaňovaní a zmenách v zdaňovaní práce. A v útorok treťou časťou, ktorá bude hovoriť o zmenách v zdaňovaní firiem alebo podnikateľov. Ďakujeme veľmi pekne, kolegovia. Teraz je priestor pre vaše otázky. Na úvod poprosím televíziu Teatry. Nech sa páči. Chcem vám potom ešte povedať, že prepáčte, takúto brožúrku, kde máte všetky tie slajdy, teraz môžete dostať k dispozícii, alebo aj vlastne budete mať potom k dispozícii. Dobre, Andrej Horváth, Teatry. Pán minister, ako to bude v praxi fungovať? Majú to byť mesačné príspevky napríklad na tie krúžky? Pokiaľ sa nejak za ten mesiac neminú, tie peniaze prepadnú, alebo bude nejaké koncoročné zúčtovanie, keďže tie krúžky sa platia, dajme tomu, na pol roka dopredu, ako teda toto bude fungovať? Aby pre lepšiu teda predstavu, veľmi dobrá otázka, že aby tie peniaze náhodou neprepadli, alebo teda čo s tým? Predstavme si, keďže na služby deťom vlastne sa vám začne nabíjať karta od 3 rokov. Čiže dieťa má 3 roky, ale veľakrát ešte to trojročné beha s plienkami a ani si neviete predstaviť, že by chodilo niekam na balet alebo na nejaký krúžok. Takže počítame s tým, že by tam bol strop predbežne vo výške 1000 eur na karte, do ktorej sa ten rodič môže v kľude rozhodnúť, čiže približne tých 14 mesiacov, lebo za rok tých 70 eur je 840 eur, čo máte na služby pre dieťa. Nasledujúce 2 mesiace ste na 980, čiže 14 mesiacov prvých do 4 rokov a 2 mesiacov Anička nemusí chodiť na krúžok, ale už potom, áno, vytvárame tlak trošku na toho rodiča, aby rozmýšľal nad tým, že či teda nie je dobré už na nejaký krúžok talent dieťaťa začať rozvíjať. Takže maximálny strop predbežne uvažujeme vo výške 1000 eur. V prípade, ak dosiahne 1000 eur, sa nebude dať karta viacej nabiť. Čiže v tom prípade, ak rodič nezačne čerpať tie prostriedky na služby pre svoje vlastné dieťa, tak tie peniaze mu áno, od toho mesiaca by mu už prepadali. Druhá otázka, 2% zamestnancov verejnej správy, koľko to asi ľudí? 440 tisíc zamestnancov verejnej správy je, takže asi 8800 ľudí, o ktorých sa vôbec neobávame, že by si nenašli miesto na súčasnom, by som povedal, veľmi stresujúcom trhu práce, kde sa firmy pobijú o kvalitných ľudí a predpokladáme, že pre verejnú správu pracujú len kvalitní ľudia. A posledná otázka ide o pomerne zásadné zmeny naprieč rezortov. Tak či ste to už tieto zmeny diskutovali s koaličnými partnermi v rámci koaličnej rady a či máte ich podporu? Richardovi Sulíkovi som predbežné rysy tejto reformy predstavoval v septembri ešte minulého roku. Ale akože celkové aj všetkých tých troch častí. Ale ekonomickým expertom jednotlivých politických strán, či Tomášemu Meravému za stranu Za ľudí, Borisovi Ažaltovičovi zo strany Smerodina, alebo Janovi Oravcovi, štátnemu tajomníkovi ministerstva hospodárstva, tak tým som predstavoval komplet celú reformu, asi 3 alebo 4 stretnutia na viacej hodín, dokopy sme možno strávili asi 10 hodín, čiže keď s vami tu strávim dnes hodinku, tak tým sme naozaj išli do hĺbky. Potom samostatne som predstavoval aj
dvom prítomným pánom, ktorým som veľmi rád, že sú tu, či teda predsedovi parlamentu Borisovi Kolárovi aj Milanovi Krajniakovi ako ministrovi práce, sociálnych vecí a rodiny. Som reformu predstavoval a myslím si, že najlepšie je a aj tým, že tu sa nachádzajú, asi niečo chcú povedať, ale však najlepšie asi potom, aby ste sa opýtali vy. Ja cítim výraznú podporu v stranách Smerodina aj Za ľudí. Aj som cítil výraznú podporu od Jana Oravca ako ekonomického expertu tá strany SAS. Bohužiaľ, na viacej žiadosti sa nepodarilo dohodnúť stretnutie s Richardom Sulíkom, ale verím, že sa to podá. Ďakujeme pekne. Televízia Markíza, nech sa páči. Tomáš Velecký, Televízia Markíza. Mohli by ste byť, prosím vás, konkrétnejší, ako by mohla vyzerať tá karta? Bude fyzicky o nejakú obdobu platobnej karty, alebo pôjde o nejaký virtuálny účet zavesený na nejakom štátnom serveri, z ktorého budeme hradiť služby za svoje deti? A druhá otázka, odkedy si viete predstaviť, že by takáto revolúcia mohla začať platiť? Ďakujem. Keď začnem od konca, že odkedy, naozaj môjim cieľom bolo predstaviť ten produkt, až keď bude naozaj že celý. Ako uvidíte aj zajtra, aj pozajtra, že jedno s druhým, s tretím súvisí. A je to veľký, naozaj že obrovský balík zmien, ale aj to, čo zajtra uvidíte, tak si myslím, že budete z toho veľmi, veľmi prekvapení, ale je to zase zároveň taká zmena, ktorá sa nedá spraviť lusknutím prsta. A zároveň bola by škoda, aby sme čakali až niekedy na 1. januára 2023, keď bude dobrá vôľa, verím, že časť opatrení sa dá nasadiť už od 1. januára tohto roku, alebo teda nasledujúceho roku, a priebežne počas možno každý kvartál niečo spustiť z tých opatrení tak, aby sme v priebehu roka vlastne celú reformu nasadili. Čo sa týka služieb deťom, áno, je tam cesta buď karty alebo virtuálneho účtu. Osobne si myslím, že skôr lepšie je virtuálny účet, ktorý je teda dedikovaný alebo je priamo naviazaný na to konkrétne dieťa. A aby to bola naozaj jedna aplikácia, aby to bolo aj celá práca s tými službami deťom, aj zdanenie, evidovanie sa na krúžky, kontrola, všetko, aby to bola jedna jediná aplikácia, veľmi jednoduchá, intuitívna, user-friendly alebo užívateľsky príjemná, v ktorej sa prihlásia poskytovatelia. Vy ako rodič viete sa prihlásiť na konkrétny krúžok, vidíte hodnotenie tých poskytovateľov, čiže chceme tam zaviesť aj to, že každý ten poskytovateľ tých krúžkov, že aby bol priebežne hodnotený potom, ako to dieťa využíva ten krúžok, aby sa predbiehali tí poskytovatelia, aby jednoducho naozaj sa vytvoril trh, ale virtuálny trh v aplikácii, kde si prihlásite a keď tá služba prebehne, vy viete kedykoľvek si skontrolovať, kde vaše dieťa je nahlásené, kedy ten krúžok je, kde predbieha, kontrolór tam vie prísť, vy tam viete prísť a zároveň, aby tade prebiehalo aj to zúčtovanie voči štátu, aby sa cesto zaplatili dane, odvody a všetko vysporiadané bez toho, aby ste, to som nepovedal, bez toho, aby ste si museli zakladať živnostenský list alebo žiadať o živnosť. Jednoducho kdokoľvek, niekto cíti, bol 5 rokov niekde v Anglicku, chce doučovať deti po anglicky, má tú schopnosť, miestna základná škola ho certifikuje a on môže doučovať. A vôbec si nemusí preto založiť živnosť, privyrobí si, zdaní z odvodu je to 29% a voči štátu je vysporiadaný, môže na to zabudnúť. Nikde v žiadnom daňovom priznaní to nemusí spomínať, lebo jednoducho voči štátu je vysporiadaný. Taká je predstava. Ďakujeme pekne, kolegovia. Ďalšie otázky? Nevidím, ďakujeme. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A ďakujem, že ste prišli aj takto netradične v nedeľu po obede. A je to určite zmena, ktorú Slovensko nevyhnutne potrebuje a nevyhnutne ju potrebuje práve preto, čo sme mali napísané na tom úvodnom slajde. Že 100 000 detí vlastne vôbec nerozvíjajú svoje talenty, lebo nechodia na žiadne krúžky. Každé 6. dieťa žije v rodine pod hranicou chudoby, čo sa samozrejme podpíše pod jeho život. A či 34% neúplných, alebo 37% úplných viacdetných rodín takisto žije pod hranicou chudoby. Toto je cesta, aby sme naozaj boli Slovensko ako štát, ktorý bude sociálny, ktorý bude prorodinný, ktorý bude rozvíjať talent všetkých detí a nielen tých bohatých detí a že ukážeme, že sme naozaj ako štát dospeli. Lebo podľa môjho názoru štát, ktorý nechá tretinu detí žiť v chudobe len preto, lebo sa narodili takým rodičom alebo sa narodili ako tretie, štvrté, piaté dieťa v poradí, tak je zlyhávajúci štát a vôbec to nie je znakom
rozvinutého štátu, ktorý by mal byť štátom 21. storočia v strede demokratickej Európy. Ďakujem pekne, že ste dnes prišli a teším sa na zajtra a na pozajtra. Ďakujeme veľmi pekne, kolegovia. Vidíme sa zajtra opäť o 14. hodine. Ďakujeme. Ja, pravda, na stole.